Pri mestskom zastupiteľstve veľmi aktívne pracuje aj komisia pre školstvo, mládež, šport, kultúru a verejný poriadok, ktorej si Miško ty predseda. Mali ste dve zasadnutia, jedno sa týkalo, alebo to prvé sa týkalo športovej dráhy. V akom je to stave? Tak áno, to mimoriadne zasadnutie bolo zvolané s jediným bodom rekonštrukcia atletickej dráhy na futbalovom štadióne, kde bol návrh na jej revitalizáciu, povedzme to tak, a kde mali byť vyčlenené prostriedky v objeme okolo 2600 eur. Tieto prostriedky naša komisia teda odporúčila vyčleniť. Malo by tam dojsť k postreku dráhy, následnému nejakému upraveniu rovnosti terénnych nerovností a podobne, aby tá dráha bola využiteľná pre, najmä teda samozrejme pre už fungujúci atletický klub. V budúcnosti už mestské zastupiteľstvo prijalo, čo sa týka tejto dráhy, prípravu projektovej dokumentácie, pretože máme vo vízii a v možnostiach realizovať túto dráhu tartanovým povrchom, pretože máme informáciu o pripravovanej výzve na opravu takejto 400-metrovej dráhy. Tak to sa prejednávalo na mimoriadnom zasadnutí. Minulý týždeň ste mali to riadne zasadnutie komisie, kde okrem iného sa prejednávalo aj hospodárenie za minulý rok za túto športovú halu, v ktorej sa práve nachádzame, a nejaká vízia, ako to s ňou bude ďalej. Áno, takže vlastne hospodárenie za rok 2018 predniesol pán riaditeľ Skopal ako správca tejto športovej haly. Toto hospodárenie sme zobrali na vedomie, boli tam samozrejme nejaké dotazy, nejaké nejasnosti, ktoré objasnil. A ďalej sa debata uberala vlastne v smere toho, ako ďalej financovať náklady na športovú halu mesta Krupina, pretože momentálny stav je taký, že financie sa trošku možno krútia zbytočne, z môjho pohľadu zbytočne medzi mestskými organizáciami, a cieľom bolo zmeniť toto financovanie, čo sa nakoniec komisia uzniesla a vlastne odporúča mestskému zastupiteľstvu do rozpočtu pre rok 2020 zaviesť kolónku, zvláštnu kolónku pre športovú halu, aby tie financie sa netočili medzi športovými klubmi mesta, organizáciami mesta ako Centrum voľného času a podobne. A tým sa sprehľadnila celé financovanie haly a zároveň aj podpora jednotlivých športových klubov a organizácií na pôde mesta. Už dlhšiu dobu sa hovorí o vytvorení akejsi redakčnej rady. Aj toto bolo jedným z bodov vášho programu. No, redakčná rada je subjekt, alebo subjekt je nejaká inštitúcia, ktorá by mala už fungovať podľa zmluvy mesta, ktoré má uzatvorené z KTV. Tam je jeden bod programu, kde sa hovorí o realizácii redakčnej rady. To znamená, o tomto sme sa na komisii bavili a takisto sme vlastne dali podnet na mestské zastupiteľstvo, aby bola zriadená takáto redakčná rada, ktorá by mala pomáhať pri realizácii tých jednotlivých relácií, ktoré KTV pre mesto Krupina realizuje, a to, akým spôsobom, akým štýlom bude tá realizácia spravená, aké príspevky, ktoré príspevky sa budú dávať, v akom horizonte. Samozrejme, budeme oslovovať následne jednotlivé inštitúcie v meste, aby nám dávali dopredu nejaký program svojej činnosti, a mohli by sme tak vlastne aj cez mestskú televíziu informovať občanov nielen o tom, čo sa u nás udialo, ale aj to, čo sa chystá, pretože veľmi často sa stáva, že ľudia neprídu na nejakú kultúrnu, spoločenskú, športovú akciu, možno práve preto, že tvrdia, že sú menej informovaní, takže aj toto by možno pomohlo v rámci toho fungovania redakčnej rady. Blížia sa dni mesta, kde budú odovzdané rôzne ocenenia Krupinčanom alebo ľuďom, ktorí sa ako si pričinili o lepší život tu v našom meste. Ako môže bežný občan, alebo kto môže podať návrh, akým spôsobom? Tá
Tak návrhy na ocenenia, či už je to ocenenie mesta Krupina, alebo ocenenie primátora mesta, alebo tie ďalšie ocenenia, ktoré sú tam, môže podávať každý občan priamo buď na mesto Krupina, alebo prostredníctvom aj našej komisie. Je tam termín podania do 20. apríla tohto roku. Ide o ocenenia či už osobností mesta, ktorí sa podielali alebo prispeli nejako k rozvoju nášho mesta, alebo môže to byť aj skupina obyvateľov alebo nejaké združenie, ktoré takisto si zaslúži pozornosť mesta Krupina a takouto formou byť ocenený. Takže vyzývam týmto vlastne občanov ešte, aby nejaké podnety na ocenenia posielali na mesto alebo na našu komisiu priamo. My sme už nejaké tie ocenenia, návrhy na ocenenia doobdržali, zaoberali sme sa nimi na komisii, no ale rozhodovať o nich budeme až teda po termíne, ktorý som spomínal.